výmena palcového kĺbu je veľmi dôležitá v tom, že obnovuje funkciu u pacientov, ktorí majú ťažkú artrózu alebo ťažké opotrebenie tohto sedlového kĺbu, aby sa vrátila ich základná úchopová funkcia, sila toho palcového kĺbu, aby boli schopní bežnej dennej činnosti a bežnej záťaže. Samotná operácia výmeny palcového kĺbu prebieha pomerne jednoducho. Je to veľmi podobné výmene kĺbu bedrového. Je to vlastne, môžeme to nazvať, že to je mini bedrový kĺb. Čiže vymieňame ako keby jamku, ktorú tvorí os trapezium, čo je jedno z tých malých kostičiek zápestia, a vymieňame tú časť ako keby driekovú, ktorá sa nachádza vlastne v metakarpálnej kosti toho samotného palca. Najčastejší pacienti na výmenu bedrového kĺbu, alebo ktorí majú artrózu samotného bedrového kĺbu palca, sú dominantne ženy, je to 3:1. Sú to pacienti hlavne nad 60 rokov, kedy už štatisticky máme dokázané, že až 35%, až 40% ľudí na 60 rokov má artrózu tohto palcového kĺbu a sú limitovaní v takých bežných denných činnostiach. Samotný zákrok, výmena palcového kĺbu je pomerne jednoduchý výkon, dĺžka trvania je približne 1 hodinu. Pooperačný protokol je 2 až 3 týždňová fixácia palcového kĺbu na zhojenie mäkkých tkanív a následne začína aktívna rehabilitácia. Plná záťaž, fyzická a športová a manuálna, je možná po 2 mesiacoch od operácie.